Ono závisí od toho, odkiaľ ten hráč priamo je, samozrejme. Sú destinácie, z ktorých sa dá priletieť bez problémov, čo sa týka Európy. Tie dotácie letové na presuny sú maximálne nejaké 3 hodiny. Trošku je problém v podstate Ruská federácia, keď sú tam hráči z väčšej vzdialenosti aj 5 hodín a teraz samozrejme Adam Nemec, ktorý lieta z Ameriky, čo je okolo 8 hodín. Takže samozrejme si to zabere svoj čas, nielen ten presun, ale potom aj následná aklimatizácia na ten časový posun a hráči sa musia naučiť s tým žiť, sa s tým naučiť pracovať, s tým, že majú zabehané svoje systémy, ako sa s tým časovým deficitom vyrovnať a ja si myslím osobne, že to je len vec toho, aby si to zaužívali. Ja si myslím, že vôbec ako veľa ľudí ma strašilo a hovorili mi o tom, ale ja necítim absolútne ani tam, či už sa vraciam alebo letím tam, nemám s tým absolútne žiadny problém, takže zatiaľ zvládam to podľa mňa veľmi dobre. A netreba ani dospávať? Alebo... Tak samozrejme, niekedy zaspíte skôr, zobudíte sa skôr, alebo zaspíte neskôr, ale proste nejaký zásadný rozdiel, že by som teraz počas nezaspával a v noci bol hore, to proste nevnímam. A podľa vás je väčší problém ten časový posun alebo nejaký klimatický? Zase je individuálne, samozrejme, že to sa týka napríklad Vladavajca alebo Miňa Stocha, ktorí idú z klimaticky odlišných podmienok do slovenských podmienok, kde samozrejme tá klima je úplne iná. Môže mať aj určitý čas problém sa adaptovať, ale nemyslím si, že zmena klímy z teplej do vlhkej alebo teda studenej alebo studenšej je v zásade až tak dramatická ako časový posun, alebo znaší časový posun, ne? Lebo časový posun, máme sa o troch a viacerých hodín. Keď v podstate do troch hodín si myslím, že to je bez problému, a keď už je ten časový posun 4-5 hodín a viac, je tam už v podstate môže nastať problém.